Ľudia, čau. Dneska si ukážeme, ako urobiť nebezpečné pejsky v Brookhavene. Počkajte. Musíme si to takto zmenšiť na takéhoto sklonka skin a musíme sa to nejako prebukovať. Tak. Asi to mám. Mám to. Ideme hore a pôjdeme do tejto miestnosti, kde je toto. A toto musíme urobiť. Ešte sme si prebukovali sem. Takže do tejto miestnosti môžeme sa takto dostať späť. A potom, keď budete hrať s kamarátov, takto môžete zmazať. Niekde takto si to dáme a vôbec nás neuvidí. Tak dávajte odber.